Erika tam nedávaj, tak sa utopí. Tady to! Rádko, ideš? Luky! No, čo môj? Tu natopíme sa, brodíme sa. Aj, už je Erička mokrá. Čo, Erik je v pohode. Zvláda to, hej. Dobre, čau. Tak on pláve do piči. No? To dokáže. On plával. No? Poď. Ideš. Sa postav, aby si nemal mokrý. Mám pocky na variantu. Pomaly, hej? Tam nejdem. Pomaličky. Aj vo vode pomaly. Máš štvorkolku zapnutú? Hej. Poď. Urá. Nohy hore, hej, budeš mokrý. A nie to na nohy, budeš mokrý aj tak. To ti nepomôže. Poď, pekne, ideš. Aj. Tak len sa postava, poď. Ale zochla. Čo to znamená, keď zochla? Však nemohla zdochnúť, však na sane hore. Tak zochla? Dochla? Hej. Čo, na viak? Sviečko. Sviečka. To sa si pozvala na hovor. Počkaj. Ale sa ti kúri. Váliš sa, ktorý teraz bude ľahký. Ešte? Počkaj. Aj ma tak kúsok. A tam vypúti ho. A to bude videjko toto. Kúsok. Čo? Pohode. Poď to na. Ťahať ju to na viaku, ale... Na viaku. Počkej, hlavne idej hore, jo, ten spodok. Počkaj, hoď. Pomol. Ona ti ujde, Miško. Povoliť? Hej. Povoliť? Hej. Hej, poď. Nie, ťahaj iba navijakom. To dá odtapať. Dobre, idem na viak. Mám?
Potlač ho, Miško. Však je zahrabaný. Predok mu vôbec nejde. Ja ani neviem, jak sa zapína. To je ten problém. Aha. Aha. A skús ho nakopnúť. Nastal vodu. Viete čo, som na štvorkolke, tak to kávajú. Prídem na vám volať, hej? Máte lano? Prídem na vám volať, hej? Dobre. Natiahla vodu. Ide pretočiť. A štartovací kable? Neviem. Miško, tam je voda. Mám ešte viacej vytiahnuť. Že by neušla zase. Do vody zase. Máme sviečák? Vyber mu sviečku. Je mokrý? Čo? Úter je suchý. Tak potom čo? Keď sa nedá potiahnuť? Máte lano? Potom nemá ako voda. Jak sme ďaleko od Valče? Kúsok. Tu na hore 4 zákruty. Dotiahneme do Valče a tam aj Verca je aj kadečo. Treba len sviečku. Sviečku vyhodiť. A kto ide druhý? Nech šťaháme dve. Ako nič, ty ideš druhý, Erik, ty ideš druhý. Kuja, ja nemám sanie. Ale máš, ty o tom nevieš. Hej, hovno mám. Máš v ručkách. Podľa mňa chalani len vyjebalo nejakú poistku. Nie, nejde ani pretočiť, vieš? Však vyjebaná poistka je. Nie, tam je voda, Miško, to ani neskúšaj. Ale káde do piči. Ale keby nastal vodu, no tak potom sviečku vykrútiť a... No, ale sviečku treba máte vykrútiť. káble štartovacie? Počkaj, ty nemáš sviečak? Ja nemám žiadny. Ja mám sviečak. Ale ty tu nemáš vercak žiadny? To dotiahnem, za to má. Pol hodiny. By som rád vedel, ako sa tam mohla voda dostať. Čo? Kúpil aký dobrý materiál. Rovno na betonovanie. Na čo? Na betonovanie. Ja, lebo to ja som stavbar najnovšie. Do piči. Koľko už? Desiat? Je. Chceš mi robiť, hej. Čo som volal? Za to originál? Cementáš a môže ísť. Do piči.